Tak ahoj, vítajte na kanáli For Work and Fun a v dnešnom videu sa pozrieme na dva modely indukčného ohrevu značky Davel. Takže poďme na to, vyskúšame a poriadne ich otestujeme. Vlastne indukčný ohrev je a ako to funguje? Funguje to veľmi jednoducho, lacno a hlavne efektívne, pretože to zaberá málo miesta, je to skladné a hlavne efektívne pri práci, netreba školiť žiadnu obsluhu. Dokážete veľmi rýchlo a lacno dostať oceľ na teplotu až 800 stupňov, ale potrebujete, aby materiál, ktorý chcete ohrievať, bol magnetický. Preto to funguje na elektromagnetickej báze a čím viac magnetický materiál je, tým vyššia efektivita indukčného ohrevu je, takže tým rýchlejšie dokáže dostať materiál na požadovanú teplotu. Funguje to taktiež bodovým systémom, takže ak potrebujete nahriať presne kontaktný bod, tento bod, tak dokážete spraviť práve to, že okolitá teplota bude absolútne studená a práve ten jeden bod, ktorý sa ohreje, tak sa dostane na teplotu 800 stupňov. Používa sa na rôzne aplikácie, či už kalenie alebo popúšťanie drobných súčiastok, povoľovanie hrdzavých skrutiek alebo ohýbanie ocele rôznych tvarov. Základné príslušenstvo pre elektromagnetický ohrev je u obidvoch modelov totožné. Na stránke solik.sk alebo davel.cz nájdete ďalšie pri povoľovaní skrutiek až do priemeru 45 mm. V balení nájdete pre povoľovanie skrutiek s priemerom 19 a 27 mm. Ďalej cievku pre ohrievanie ploch a samozrejme cievku pre nedostupné miesta, pomocou ktorej teleso, ktoré chcete ohriať, jednoducho omotáte a zapnete indukčný ohriev napríklad na výfuku auta. Takže to príslušenstvo sa samozrejme dá rozšíriť, čo je určite fajn. 1200 W verzia je malá, kompaktná, ľahká, jednoducho prenosná a samozrejme skladná. Je tu sieťový kábel na 230 V, ktorého dĺžka je 2,8 m. Je tu poistka, aby sa vám počas práce indukčný ohrev neodpojil. Ďalej tlačítko pre zapnutie indukčného ohrevu a rýchlo upínacie matice pre výmenu cievky. Je to veľmi rýchly a jednoduchý systém, pomocou ktorého zmeníte cievku na rôzny typ aplikácie. Je rovnako do teploty 800 stupňov, je to ale 1200 W zariadenie, takže ten ohrev samozrejme trvá o niečo dlhšie. Ale máme tu 1500 W verziu, ktorá je rovnako malých kompaktných rozmerov, rovnako výkonná do ohrevu až do 800 stupňov, ale samozrejme je to rýchlejšia, efektívnejšia verzia. Má už vstávané aktívne chladenie, tlačítko zapnutia, sieťový kábel stále na 230 V, dlhý 280 cm. Je tu rovnako kontrolka prehriatia stroja. To príslušenstvo je samozrejme rovnaké. Zavesíte si ju cez rameno pomocou popruhu, zoberiete so sebou a je tu tlačítko pre zapnutie indukčného ohrevu, rovnako rýchlo upínacie skrutky pre výmenu cievky, takže rovnako rýchle a efektívne ohrievanie magnetických materiálov do teploty až 800 stupňov. Takže poďme na to, vyskúšame si to. Farbenie ocele určuje teplotu. Tie tabulky hodím do videa. Thank you.
Aktuálna teplota sa môže nachádzať niekde okolo 700 a možno aj 800 stupňov. Pokračujeme 1500 W verziou. Tu je vidieť rýchlejší nárast teploty podľa sfarbenia. A tu je vidieť už behom pár sekúnd teplotu niekde okolo 700 až 800 stupňov. Pokračujeme 1500 W verziou. Tu je vidieť okamžité prehrievanie materiálu až do výšky 800 stupňov. Zároveň je vidieť po krátkom čase ohrievania materiálu na vysoké teploty aj kontrolku prehriatia stroja. Znova je vidieť krásny, rýchly, efektívny presun energie do materiálu, ale rovnako prehriatie stroja. Takže ten zaťažovateľ je tu trošku slabší.
Tak a máme tu záver. Odskúšal som dva základné modely indukčného ohrevu značky Davel, ktoré podľa môjho názoru už za pár sekúnd dosahujú vysokých teplot, ale upozorňujem, je potrebné dbať na to, aby ste používali správne cievky, pretože ak použijete cievku s veľkým priemerom, nie je to tak efektívne, takže je potrebné mať celkom dosť veľa cievok pre rôzne priemery materiálov, pretože vtedy začína byť indukčný ohrev čo najviac efektívny. Ja som mal tie základné modely cievok a musím povedať, že niektoré materiály to ohrievalo naozaj veľmi rýchlo, kompaktne, ako napríklad túto trubicu. Si s ňou dokázal poradiť či už 1200, ale 1500 je o mnoho rýchlejšia, efektívnejšia pri dosahovaní tých maximálnych teplot do 800 stupňov ohrieva veľmi pekne rýchlo. Jediné, čo by som týmto strojom samozrejme vypichol, je pomerne nízky zaťažovateľ, ktorý stroj dokáže samozrejme prehriať a je potrebné si samozrejme dokúpiť ďalšie príslušenstvo, ak chcete ohrievať väčšie priemery, alebo naopak, ak chcete, aby váš indukčný ohrev bol čo najefektívnejší. A ja dúfam, že sa vám dnešné video a spolupráca so značkou Davel a Solik páčila. Ak by ste ma aj vy chceli podporiť finančným príspevkom, dole do popisu kladám link na PayPal Donate. No a odo mňa je to na dnes všetko a ak sa ti toto video páčilo, daj like, potvrď odber a zvonček, aby ti už neušlo ďalšie video. Ahoj.